mestské kultúrne stredisko, to znamená kultúrny dom zavrieť a predať. Nikto. Jednoznačne môj cieľ bol ten, že v danom prípade urobíme tak, že zrušíme samostatnú právnu subjektivitu, ekonomiku bude riešiť mestský úrad na čele s pani Favovou, to znamená, že ekonómka, pokladnička, sekretárka není potrebné, automaticky ušetríme, však nie je možné, pre vašu informáciu, aby ste boli v obraze. Filakovo rieši kultúru s 6 zamestnancami, Lučenec rieši kultúru s 9 zamestnancami, Rimavská sobota, my sme mali 25 ľudí. To je naposled. To znamená, mám taký pocit, neviem, či je to adekvátny počet pracovníkov práve na stav kultúry, ktorý momentálne v meste Rimavská sobota je. A keď vám poviem, ja som to nepočul minulé zastupiteľstvo, pán riaditeľ mi hovorí o tom, že v danom prípade on chce zrekonštruovať amfi za 24 miliónov korún, páni, to je na posmech. Ja za 24 miliónov korún postavím ešte vedľa ďalší amfi. Mal hádam šťastie, že som to neregistroval, toto pripomínam. Takže takýto momentálne daný stav je. Ale nikoho nenapadlo zo strany bývalých funkcionárov mesta, že sa zamyslíme nad tým, že platíme 2 milióny 360 tisíc korún len za vykurovanie kultúrneho domu. Z toho 1/3 je na teplú užitkovú vodu. A keď som sa pýtal, či sa tam kúpu títo speváci a neviem, tanečníci, tak mi riaditeľ povedal, že nie. Tak potom sa pýtam, kde 800 tisíc korún sa minie v kultúrnom dome na teplú užitkovú vodu. Obdobná situácia je napríklad v Amfiku. Situácia je taká, že mesto Rimavská sobota má tam troch, dokonca štyroch podnikateľov, ktorí sú prenajme, ale doplácali sme mesto 300 tisíc korún na to, že oni môžu mať tam teplo, že tam môže byť autoškola, môže vyučovať, no páni dámy, toto nejde. Tam som dal 3 dní.